tak prvá otázka znie. Ako ste vnímali samotnú dobu komunizmu? Ako vnímam. No nesúhlasil som moc s tým. Ja som nebol komunista, chceli aby som vstúpil, lebo ja som bol SZM a som bol veľmi aktívny sväzák a tým pádom to bolo ako, hej, mladí, keď sme boli a potom do strany. No ja som, lanarili ma na stranických verejných schodách toto, ale ja som nevstúpil. Odolal som proste. Ponúkali mi, predáka budeš robiť, majstra budeš robiť, všetko možné. No mne to nejak, nestotožňoval som sa s ním, tak. Súhlasíte s výrokom, že za komunizmu bolo lepšie? Nie celkom, nie. A viete povedať, čo bolo dobré a čo bolo zlé? Čo bolo dobre? Dobre bolo to, že ľudia sa stretávali, boli v kontakte. No proste, neboli také rozdiely medzi ľuďmi, neboli bohatí, neboli chudobní, zase bol taký premer. A hovorím, chodilo sa, nielen hovorím, maj, ja osobne som nemal rád 1. 9. maj, ale iné, dajme tomu, my sme chodili z roboty raz ročne, celá smena s rodinami, hej, treba na víkend, na 3 dní a tak. Ale nielen to, správanie ľudí bolo úplne iné, jak je dnes. Dnes veľa ľudí proste myslia, že sú niečo viac. Dobre. Ešte, že či by ste chceli, aby sa tieto časy vrátili? Nie. Ja mám otázku, či spamätáte na zakladanie jednotných rolníckych družstiev? Nepamätám, ale pamätám a pamätám aj to, že som nosil aj kontingent. Vtedy sa muselo odovzdávať mlieko, vajíčka, proste bol predpísaný, hej, keď kto cukromničil, mal, hej, pôdu, tak bolo stanovené, že koľko máš odovzdať mesačne, hej, čoho. No, toto viem, lebo mama mi dali raz vajíčka, tak som niesol, to bolo také, no, obchod bol a tam sa to nosilo, tam bola kniha a tam sa zapisovalo, čo ste donesli a no, keď ste splnili ten kontingent alebo nie. Že pamätám sa, ešte u nás za mojich mladí ešte sa cukromničilo a potom prišli 60. roky a postupne. Nie každý hneď, ale no, najviac odolávali tí veľkí gazdovia, hej, že oni najviac odolovali, najdlhšie vydržali a tí menší. Ale potom už ako tí ostatní videli, že to je, dajme tomu, lepšie, jak tam otročiť, dá sa povedať, na tie, lebo to si všetko musel robiť sám, kosiť. Pamätám, keď sa mlatilo, mlatáčky, sme chodili, ako, my to už také 15-16 ročné chlapci, hej, sme chodili odoberať slamu, prišla ako mlatáčky do dvora a zrno sa mlatilo, hej, že všetko prakticky bolo svoje, potom sme chodili, sme mali, no, také, kde sa zrno mlelo zase na múku a na také. Pamätám, no. A zachytili ste v médiách alebo počuli ste o procese s Miladou Horákovou a biskupmi Vojtašákom, Buzálkom a Goričom? No vtedy moc nie. A v našom onom veku aj, možno, že v mestách, alebo toto, ja som býval na dedine, tam tlač nebol, televízor nebol, rádio my sme mali, málo kto mal rádio, my sme mali rádio, hej, takže ale tento prípad osobne
nejak vtedy som neregistroval, až skôr potom neskôr. Pretože ako vieme, tak v Bratislave sa pred tými 65 rokmi sa začal predsa na tom štátneho súdneho procesu s biskupmi katolíckej cirkvi, ako som spomínala Janom Vojtašákom, Michalom Buzálkom a biskupom grécko-katolíckej cirkvi Pavlom Petrom Goričom. Biskupy boli obvinení zo zločinov vojenskej zrady, zrady a vyspedáctva. Vojtašák a Buzálku najvyššie obvinili zo zločinu úkladov proti republike. Buzálku a Gorič obvinili aj zo špionáže činnosti namierenej proti Zväzu sovietských socialistických republik. A 3 biskupov uväznili v roku 1950 a niekoľko týždňov ich fyzicky a psychicky týrali. A tak ich pripravili na vykonštruovaný proces. Tak aký na to máte názor? Dialo sa to vtedy bežne? No, viem, že vtedy, čo sa týkalo náboženstva, tak myslím, grécko-katolícku vieru sa snažili proste zrušiť a ako bola len ako pravoslavná. To registrujem, že tam boli aj medzi ľuďmi, ja som vtedy bol, hovorím, okolo 14-15 rokov, a ešte možno skôr, jak mám povedať, mladí, viete, dobre, ako nevnímal som to nejak oný, ale viem, že starší ľudia a najmä ženy proste sa angažovali do toho, hej, a proste moc s tým nesúhlasili, hej, ako až s tým zrušením tej grécko-katolíckej viery až. Ale potom, hej, po revolúcii, ako prišlo naspäť, že tá gréco viera sa začala znovu obnovovať lebo my sme ako grécko-katolícké viery, nie Rímu, ale gréco, no ale hovorím, proste pravoslavia išla preto, lebo v Rusku bolo pravoslavná cirkev, tak sa chceli, aby aj tu bolo pravoslavie, takže tu gréco sa snažili zrušiť, takže nejaké tie trenice a nejaké tie ako poznám. Zažil som, dá sa povedať osobne, hej. Stretol som sa s tým. Ako ste vnímali rok 1968? No veľmi som s tým nesúhlasil. A dokonca mám aj taký zažitok, že v Poprade na stanici, no proste som, no ale tak ja som tam proste, tam boli tanky namierené na stanicu, na Poprad. A my sme vtedy od nás z domu sme cestovali na Štúrske Pleso, tam ako do roboty. A tam sme sa proste dostali do nejakého konfliktu s policajtmi. No. A ja som dokonca tam, dosť som protestoval, aj som hovoril, že tanky namierené tu, hovorím na stanicu toto a vy ako to schvaľujete a to tamto. No, tak ma zobrali tam do Úskovne, no a tam som aj trošku urval, 1-2, no ale tak, ja som veľmi ako nesúhlasil s tým, protestoval som proti tomu. Ako by ste ohodnotili možnosti štúdia počas obdobia komunizmu? No, záleží, ešte to raz hovorím, že my sme bývali na dedine. Takže tomu u nás, ako škola bola nová postavená škola, bola veľká škola, ale vzdelaných ľudí, alebo ľudí, ktorí skončili teraz matúru, alebo strednú školu, prakticky mimo toho, čo učili a bolo ma. Až za našej éry ešte už sa začalo, že dovtedy dá sa povedať, ani chlapci, ani dievčatá do žiadnej školy neišli z dediny, proste ostávali na tom gazdovstve a gazdovali. Vypol som. Ale už potom, jak prišli tie 60. roky, 65, 67, my sme končili 9, už aj to väčšinou dievčatá išli do Prešova na SVŠku, chlapci na učilišťa, aj tu do Košic väčšinou také. Málo kto išiel na vysokú školu, na strednú,
tam, kde bola matúra, väčšinou na také, dá sa povedať, odborné školy. Ale potom, už neskôr, už keď, dajme tomu, som býval v Košiciach a vracal sa domov, tak už, dajme tomu, môj brat skončil vysokú školu, segra maturovala v Prešove, ďalší brat takisto v poľnohospodárstvu, chodil aj na vysokú, ale proste nedokončil, to nedoťahol. Takže že už potom to bolo iné, ale za mojich čas moc do školy sa nehril. Čo ste študovali vy a v čom sa to líšilo proti dnešnej dobe? No ja som sa mal ísť učiť do Bratislavy, vtedy som ako podal prihlášku do Bratislavy. Prišlo mi, že sme mali ísť na pohovor. No ale ja som otcovi povedal, že ja nikde nejdem. Mal som tedy 15 aj dačo. Otec mi povedal, dobre, hovorí, ja ťa nutiť nebudem, jak si postelíš, tak budeš spať. Hovorí, cez prázdniny ťa nechám doma, hovorí, to sú tvoje prázdniny. Posledné cez prázdniny som bol doma a od septembra som nastúpil do roboty, do Popradu na inžinierské stavby. Ja som sa chcela opýtať na zásoby tovarov v obchodoch. Ako to bolo so sypnosťou tovarov a výberom teda? No, výber bol mizivý, lebo ešte ľudia, dajme tomu, my sme maslo nekupovali. Hej. Aj už keď nebolo gazdovstvo, že už boli družstva, ale každý mal ešte svoje zamomienky, svoju kravičku, hej, svoje prasiatko a každú sobotu mama ma nutili, hej, mutiť maslo, že sa zbierala smotana, takže niektoré veci, chlieb sa piekol. Ešte chleb sa ako len keď išli sviatky, tak vtedy sa chodilo, hej, na také vody, salvatorky alebo malinovky, hej, alebo pivo do obchodu a tie tovary, no to také ako bežné veci, hej, že čo potrebovalo, ale za mojich, ako v tých 60 rokoch, tie obchody neobsahovali všetok tovar, dá sa povedať, nie že čo teraz, ale čo potom aj neskôr, ale len proste tie také. A ďalšia vec, keď sa niečo chcelo kúpiť, tak vždy sa objednala, bola kniha, kde oni zaznamenali, že čo si chcete objednať a dajme tomu o 2 dní alebo o 3 dní, keď prišiel tovar, tak ste išli do obchodu a ste si zobrali to, čo ste si objednali. Tak. A kde ste nakupovali, keďže asi supermarkety vtedy neexistovali? No, boli jednoty, potraviny boli, ako u nás v dedine bol ako obchod, potraviny, bola aj ako krčma, toto tam, ale potraviny boli potraviny a hovorím, že boli aj zasobované, že chodilo, viem, že cestu sme nemali moc dobrú, ale nakladné autá ako chodili, ako vozili tovar, hej, ako hovorím, že ale sortiment bol oveľa užší. To s dnešným dobou sa nedá porovnať. To je. A aké boli ceny potravín? Je to porovnateľné s cenami potravín v súčasnosti s ohľadom na priemernú mzdu? No, všetko bolo oveľa lacnejšie. To, dajme tomu, ja už som v Košiciach býval, už som mal rodinu, dceru, toto na inžinierskej som býval. 60. A vtedy stačilo zobrať, čo ja viem, pár korún a ísť do obchodu a maslo ste kúpili, alebo polku masla sa kupovalo, za 5 rohlík stal 10 alebo 15 halierov, ale toto neporovnateľné s dnešným, čo dnes rohlík stojí 30 alebo 45 alebo 50, keď makovka alebo niečo také. No ceny sú teraz, ale ešte takto. Do eura ešte ceny boli, dá sa povedať, primerané, ale od eura ceny idú a zvlášť
po tej poslednej inflácii to je hrúza. Jedné noviny hovorí, to stali 25-50 eur, ja som každý deň kupoval noviny, no teraz, jak zdraželi jedné noviny euro 30 na sobok, a vtedy hovorím 25 alebo 50 eur, dajme tomu stála Pravda, alebo Šport, keď ja som kupoval najviac Šport, hovorím, to je to neporovnateľné. A viete sa mi bližšie vyjadriť k téme o kubánskych pomarančoch? No vieme, lebo tie pomaranče v porovnaní so staršími, ale pomarančami to ako neboli tej kvality. To boli skôr také zelené, oni aj keď tá šťava bola, ale proste no to boli iní ako v dnešnej dobe sa dá povedať, že to bol úplne iný druh pomaranča, jak dnes je úkon. A čo sa týka tovaru, bol nejaký tovar nedostatkový, ktorý sa dal získať do Radača? Bol, nie že bol, skoro všetky bol. Boli tu zeci. A tie drahšie tovary a iné tovary sa nakupovali. Ja keď som chcel, dajme tomu cere kúpiť magneťak, hej, dvojka zeťak, toto tak som musel ísť kúpiť bony, vystať peknú radu, tu zece, hej, objednať predtým, potvrdiť, že máte bony. A čo sa týka potravín, to jasné, sviatky, mandarinky, pomaranče, banány a toto je jasné, že hej. Ale čo sa týka takého tovaru, on, dá sa povedať, bol nedostatkový, ale to bolo tak, že boli dni, dajme tomu týždni boli 3, dajme tomu, alebo streda, alebo 2 dni, streda, piatok, alebo sobota, kde ste vedeli, že dajme tomu mäso, že príde. Hej? Tak sa stala rada, keď ste chceli, postavili ste sa do rady a nejak teraz prijete a poviete kilo plecka, alebo kilo stehna, alebo kilo káre, alebo čo tak homák, každý deň, vtedy nie. Boli, že ako hľadovať sme nehľadovali, to je pravda, ale ako museli ste proste sa o to starať, ja hovorím, registrovať, že v stredu príde tovar, čo ja viem, po obede, hej, potom sa ho spracovali, vyložili no ale keď si prišiel neskôr, nie každému sa ušlo, hej, takže veľa tovaru bolo nedostatkového, alebo ja by som to tam povedal. A čo sa týka viery, pochádzate z veriacej rodiny? Áno. A čo to znamená, že pochádzate z veriacej rodiny? Ako to prejavovalo? Chodíte do kostola alebo? Ja som ešte pamätám, maličký som bol malý, mama nás učila modlitby, sestra bola staršia o 4 roky, mal si vždycky, večer nás posadila na postel, učila modliť ale do kostola, áno, tiež sme chodili, sme mali ako v dedine kostol, sa chodilo od malička a dá sa povedať tedy, nie že povinne, ale rodičia nikdy neexistovalo, že by čo aj v sobotu bola zabava, že by sme v nedeľu spali do obeda alebo do 10. Do 10. samozrejme musel človek stať a ísť do kostola. Sviatky, hej, Veľká noc, Vianoce, na polnočnú, svetiť, ako na Veľkú noc. Áno, proste, ale tá viera bola v dedine v každej rodine. Tam ako aspoň ja u nás v dedine nepamätám nejakého ateistu, že by čo neveril, to všetci chodili ako do kostola. Že to proste v tom ako celom duchu ako sme žili od malička. A ako bola viera vnímaná počas komunizmu? No, keďže ste chceli vstúpiť ako do strany, alebo byť aktívni, alebo kto chcel mať funkcie, tak tú vieru ako musel proste popierať. Hej? Len tí ľudia, ktorí, lebo ináč dáme tomu strani, keď niekto ho prezradil, že bol v nedeľu v kostole, hej, tak samozrejme bol zavolaný na stranickú schodzu, alebo na toto a samozrejme bolo mu dostal výtku a že ešte raz tak ho vylúčia zo strany, hej, a tým pádom hovorím, že
To, čo sa týkalo toho, hovorím, že tam veľa záležalo, do strany vstupovali alebo vieru popierali tí, čo chceli mať funkcie. Tak, čo chceli byť na postoch, chceli mať určité postavenie, určité posty, tak ale mimo toho, keď sa rozprával s ľuďmi, ktorých poznal z malička, alebo ktorým veril, hej, tak nikdy ja to nepopieral, že proste to bolo pod rúškom tajomstva. Aký je váš názor na prenasledovanie cirkvi a veriacich v období vlády komunistov? No ako, no tak ja hovorím, že práve opak, ja som s tým nesúhlasil a hovorím, kvôli veľmi veľa vecem som aj nevstúpil do strany a kvôli tomu ja som bol iného názoru. Ja som hovoril, že ľuďom, kto chce, nech verí a nech mu bude doprané, hej, že proste nech každý robí tak, jak nie, že čo chce, to robí. Keď chce chodiť do kostola, nech chodí. Keď chce chodiť na stranické schôdze, nech chodí. Hej? Ja som bol tohto názoru a preto som nikdy nevstúpil a nenechal som sa obmedzovať. A čo je z toho prenasledovania podľa vás viedlo? Viera, oni jednoducho nemohli sa stotožniť s tým, že človek môže veriť aj inej veci a byť pritom aj komunista. Jednoducho preto oni zakazovali, ale to bola ich najväčšia chyba, aká existovala. Oni keby boli ľuďom dali trošku viac slobody, ten systém by bol úplne iný vyzeral. A ako to bolo s dovolenkami v zahraničí? Boli ste niekedy na dovolenke, alebo ste mali možnosť vycestovať niekam do zahraničia? No ja osobne, áno. Ja som, dá sa povedať, skoro každý rok v Rumunsku, Bulharsko a dokonca som bol aj v Rusku alebo v Gruzínsku a jeden z mála som sa dostal za sociku do Juhoslávie. Pretože som bol, hovorím, jak som hovoril predtým, že som bol aktívny sväzák a som bol veľmi aktívny športovec, ja som dokonca bol ako aj na prvej strane Košického večerníka, lebo som vyhral som vo VŽ preteky na 1500 metrov a z tohto dôvodu proste dal som žiadosť, dávalo sa žiadosť na závod, hej, no a súhlasili. Ale zavolali ma pred stranický výbor, aj keď som nebol straník, ale zavolali ma, lebo vtedy, keď ste dostali doložku alebo vycestovať, hej, do kapitalistického štátu, tak museli ste mať devizový prísľub, museli ste proste iné veci, hej, tie peniaze zmeniť a toto všetko, nebolo to také jednoduché. No a zavolali pre ten stranický výbor a proste musel som im sľubiť, že neostanem, lebo vtedy oni aj keď dovoľovali nejakú cestu vonku, hej, do kapitalistických štátov, ale nie celej rodine. Kdežto ja som išiel s manželkou aj s dcerou, že my sme mohli kľudne celá rodina odísť, hej, a proste nič by sa nebolo dialo, hej. No a ja som im sľubil, hovorím, kde mi bude tak dobre, jak tu. No. Takže som, áno, ja, ale veľmi, ako do socialistických štátov, áno, chodili, bo bolo ROH, tam mohol človek, ktorý pracoval, mohol podať, aspoň v US style, vo VŽ býval, mohol podať každé 2 roky žiadosť o vycestovanie. Nie každému súhlasili, ale pokiaľ človek bol aktívny, hovorím tak, ja som bol aktívny, takže my sme tak robili, že každé 2 roky bola možnosť vycestovať. A to do Rumunska, do Bulharska a raz sme boli v Rusku, to sme išli z Košice autobusom do Odesy, v Odesi sme sa nalodili na loď a sme išli krížom cez Černé more až do Gruzínska a potom každý deň
Suchumi, Batumi, Jalta, Novorossijsk, proste každý deň sme cez deň boli v meste a v noci sme sa plavili. Takže ja, čo sa týka toho, ja som nemal problémy vycestovať, ale boli ľudia, čo mali, po prvé, a po druhé, ľudia finančne nemali na to. Lebo všetko mladí väčšinou mali novomanželské požičky, platy neboli vysoké, boli nízke platy a človek nedokázal si ušetriť, hej, no, kdežto ja som s tým problém nemal. Približte nám prosím váš život, ako sa prežilo, ako ste sa počas tohto režimu cítili, respektíve aká atmosféra panovala v spoločnosti. No hovorím, ľudia boli zdržanliví, nikto vtedy nemohol si dovoliť nejak kritizovať ten režim, protestovať proti tomu režimu, jednoducho, lebo mal problém. Lebo bol sledovaný, boli perzekovaní, boli zatýkaní, boli toto. Ale hovorím, že my sme, mali, ako v robote, my sme mali veľmi dobrú partiu, my sme boli brigáda BSP a dokonca sme boli zlatá brigáda, že my sme, ako čo sa týka toho, a zvlášť hovorím, čo sa týkalo športových podujatí, my sme vždycky ako pri každej príležitosti sa hrali také turnaje futbalové, nohebalové, volejbalové, toto, že ako spoločnosť bola, môj názor, oveľa súdržnejšia, oveľa priateľnejšia voči sebe, jak dnesná spoločnosť. Dnesná spoločnosť je strašne rozpoltená. Vtedy jednoducho nemohlo k tomu dojsť, lebo by automaticky ten človek na seba ukázal, že on je proti, no tak samozrejme, že mal by problém. Ako ste vnímali pád režimu? Bol som spokojný. A hovoril som si, že ako kto chce, tak sa uplatní v každom režime a ja som ako nemal problém sa prispôsobiť tomu režimu. Mne to, dá sa povedať, skôr vyhovovalo, že lebo ja som, hovorím aj vtedy, ja som preto nevstúpil, lebo som chcel mať slobodu. Chcel som proste robiť, čo ja chcem. Nie to, čo mi strana prikáže. A posledná otázka, zúčastnili ste sa protestov? Vtedy? Keď bol pád režimu. Nie veľa, ale áno. A čo aj podporoval som to, ako fandil som tomu, keď Bratislava bol v Prahe, ako toto, ako podporoval som to, hovorím, a fandil som tomu, že príde, lebo oni svojimi chybami sa komunisti hnali do zahuby. To bolo aspoň, nebolo jasné, že ono tak dlho trvať nemôže, takže ono prišlo, kedy to prišlo, takže tak. Ďakujeme, to je asi všetko. Prosím. Ďakujem. Dobre, spokojný, či nie? Hej,